Pozdrav vás, Ninia. Videli ste niekedy na sociálnych sieťach videjka typu iPhone 17 hovadina. To vôbec nie je dobrý telefón, že to má toľko chýb a nedokonalostí. Nekupuj si to. Najhorší telefón. Dnes som tu od toho, aby sme si o tomto niečo porozprávali. Ja nie som človek, čo ide za trendami, ja idem za kvalitou a výdržou. To mohlo trošku znieť blbo, ale vadím. A preto som takých 6 rokov používala iPhone XS. Bola som s ním úplne spokojná, mal úžasný foťák, natočila som s ním všetky videá, dokonca aj kamoši to chválili. Nesekal, neblbol, bol úplne v pohode, len už bol zastaraný a niekedy sa prehrieval. Takže som prešla na iPhone 17 Pro. Čiže ako človek, čo existoval s XS-kom, je dosť veľká zmena, ale je to tu. Poďme si teda na začiatok rozobrať veci, čo sa o tomto telefóne šíria. Toto bola vecička, ktorej som sa dosť ubávala, lebo povedzme si normálne, kto chce mať doškrkaný telefón, alebo telefón, čo mu vybledne. A veľa ľudí tvrdilo, že keď si len vyberiete ten telefón zo škatulky a nedáte hneď obal, tak sa oškrká. Ale potom som tento telefón používala také 2 týždne bez obalu a nič. Samozrejme pri bežnom používaní. Nie, že teraz ten telefón vyhodíte z okna, prejdete autom, alebo sa s ním rozhodnete hrať badminton. Ja som s ním chodila do školy, von, švácla som ho na posteľ, toto radšej nehovorte mojim rodičom. A prežil. Nemá ani jedno škrabnutie, čož sa o prednom sklíčku povedať nedá. Ale nevadí, je ochranné. Takže pohoda. Dokým s ním zaobchádzate normálne a nezoberiete mincu a neškrete ho, tak bude typek v pohode. A ohľadne farby, veľakrát som mala použený na slnku a myslím si, že vyzerá stále rovnako, ale je sivý, tak asi to vyblednutie možno aj nehrozí. Možno sa to deje iba pri oranžovom a modrom, neviem. To ja nemám potvrdené, odskúšané, okej? Toto bola tiež veľká vec. Tým, že ten blesk máte dosť odsadený od tých kamier, tak to robí tiene. Keď som natáčala videjko v noci, tak som si to naozaj všimla, že keď som s tým mobilom hýbala, tak tu bol dosť veľký tieň, ale keby si predtým o tom nepozerám videá, tak si to ráne aj nevšimnem. Takže toto je pravda, ale nie je to zase nejaká, že nevýhoda, bodíky dole. Za mňa je to úplne v pohode. Toto bol že najväčší problém a veľmi veľa ľudí sa na to sťažovalo a to je, že kamerken. Veľa ľudí hovorilo, že to glitchuje a že to nefotí ani tak dobre. Toto je že pravda a všimla som si to v momente, čo som natáčala ten telefón takto do zrkadla a keď som kamošom natáčala nejaké videjko. Myslím si, že táto vec sa deje hlavne kvôli tomu, že ten telefónik je na to, aby vám fotil naozaj že detailné blízke zábery. Príklad. Dajte si prst, zavrite jedno oko a choďte takto blízko. V určitom obvode sa vám prst rozmaže. No tak pri tomto telefóniku nie. Toto ja že milujem, lebo ja mám také detailné fotky. Nemusela som to ani zoomovať nič, iba som priložila kameru a fakt, že krásne fotky. Takže vlastne keď natáčate nejaké objekty, on sa to snaží fokusovať a zaostriť to a keď to dáte preč, tak to môže nejak kličnúť. Možno to mohli spraviť viac smooth, ale úprimne, mne sa to páči. Ja neviem, ja som divná, ale mne sa to kinda páči, že tak proste glitchneme, proste je to zaujímavé. Ale tak to som ja, hej. Asi, že najúžasnejšia vec, ja som s týmto začala fotiť nočnú oblohu. Kamoško, s mojím okom som videla, že 5 hviezdičiek. S týmto, ja ich tam vidím, že 1 000 000. Keď tam ešte dáš nastavenia, aby to bolo tmavšie, dokonalé. To je normálne jak hviezdohľad, zároveň ako ďalekohľad a ešte aj ako mikroskop. To je normálne všetko v jednom. A čo veľmi milujem je zoom na tomto telefóne a aj to detailné fotenie. Lebo keď ste ako ja a potrebujete si fotiť auta, tak niekedy sa stane, že prefrčí veľmi rýchlo a vy to nestihnete. Tak s týmto proste zoomnem a mám že detailnú fotku, jak keby som pri tom aute. Alebo keď si chcem niečo odfotiť, ale neviem sa tomu úplne dostať, alebo sa mi tam nechce ísť, alebo je tam veľa ľudí, tak len približím a vybavené. Konec vám tu ukážem pár fotiek, čo som nafotila, lebo za mňa je to že úžasné. Za mňa je toto super telefón a ako každá vec má svoje výhody aj nevýhody. A zároveň pre niekoho výhoda môže byť pre niekoho iného nevýhodou. Preto sa treba pozerať na to, čo vy chcete a čo potrebujete. A áno, ja tento telefón milujem, užívam si ho. Aj keď je že ťažký jak tehla, som človek, ktorý veľmi rád fotí. A nie iba obyčajné fotky, ale aj nejaké umelecké, nejaké detailné. Zároveň aj natáčanie videí. Tak pre mňa je toto fakt, že fajn telefón.
Ale pre niekoho, kto tú kameru tak nepotrebuje a nepotrebuje natáčať úžasné videjka, mať detailné zábery, fotky, tak preto to môže byť zbytočné. A čo sa mi veľmi páči na tomto telefóne, je tá baterka. A teraz nemyslím výzor, ale výdrž. Existujem s tým celý deň v škole, počas dňa, vonku, hoci kde a naozaj to, že vydrží, kámo. Príjmom XS-ku, ja už by som minimálne 3-krát musela nabiť. A ešte sa aj rýchlo nabíja, čo je fajn. Ale zase takúto feature môžu mať aj iné iPhony. Ja neviem, kámo, lebo ja idem z XS-ka. Takže ako, chápeme sa. A ohľadne veľkosti, áno, o niečo je väčší ako môj XS, čo je fajn, ale není ani že gigantický, čo je ešte lepšie. Ja nemám rada veľké telefóny, to vyzerá ako nejaký tablet a nevieš to ani dať do vačku. Preto je tento telefón že ideálny, lebo je taký, že akurát. Aj vidíš, aj dáš do vačku, vybavené. Na záver vám dám taký fun fact, že toto bonusové bočné tlačítko, čo prirobili k tomuto telefónu, to je že sranda. Je to nastavené na to, aby mi to zapínalo foťák. No a tým, že stačí na to iba kliknúť a odfotiť sa vám fotka, tak ja som zistila včera takú jednu vecičku po prehrábavaní mojej galérie, že to čo sú za fotky. Ale reálne, jak som držala ten telefón v ruke a išla domov, ja som musela asi kliknúť túto vecičku a ja som tam mala, že najviac random fotky. Ja som mala, že okolie, ja som mala, že video a z nejakého dôvodu som tam mala, že selfiečko seba, jak vyzerám jak nejaký Sigma boy, kamoško akože paparazzi. Proste túto fotku, kámo, ja som to nefotila, ja neviem, kedy sa to udialo, ale udialo sa to. Ja som sa na to tak pozerala, že to čo je. A to je aspoň vidieť, že stále si zvykám na to tlačítko, ale za mňa je to fajn, taká cool feature. A namiesto toho, aby som zapla, klikla toto, tak ja kliknem toto. A hneď môžem fotiť. Čo je strašne dobré, keď ide nejaké fajné auto a ty nemáš čas, neviem čo, tak len klikneš a hneď fotíš. Joj, bráško, ja som to nejako vykrútená. Ja už som stará na takéto veci. Ja osobne som s týmto telefónom spokojná. Páči sa mi dizajnovo, i keď zo začiatku, kámo, mne sa to že vôbec nepáčilo, lebo to bolo úplne odlišné od všetkých dizajnov. Ale postupom času som si na to zvykla a dokonca som si to aj obľúbila. Zároveň sa s tým môžete hrať, lebo to má strašne veľa fičuriek. Ja som si tu nastavila taký červený dizajn, ktorý je veľmi pekný za mňa. Alebo ešte aj takýto modrý, ktorý je tiež veľmi pekný. A uvedomila som si, že mi to matchinguje s Macom, proste sivá. A zatiaľ, aj keď ho nemám dlho, to myslím, že je veľmi spokojná. You spin me right, baby, right. Dobre, už stačí. No dobré, ľudkovia. Dúfam, že sa vám videjko páčilo. To vyzerá, keby vám idem dať, že páku. Že ste si ho užili. A keby máte nejaké otázočky, tak píšte do komentos. A dajte lajkos, odberis, komentáris. A môžete ma začať sledovať na mojom Instagrame, novom, ktorý máte aj v popise. A dovidenia, ľudenkovia.